spojený kde? V nebeskom manželskom zväzku s večným Bohom. Ste časťou Neho. Časťou Boha. V tele som sa stal Branhamom. Kvôli môjmu otcovi Branhamovi. Vy ste sa stali časťou vášho otca a matky. Ale v duchu sme sa stali v zjednotení sa s Bohom, časťou Boha. A z toho dôvodu nemôže duch zomrieť. Ten, kto verí vo mňa, má večný život. A v posledných dňoch ho vzbudím na obraz, aký má tu na zemi a na jeho podobu. Nie duchovnú bytosť, lebo my budeme mať telo, ale Božie oslávené telo Pána Ježiša. Povstaneme na ten obraz. Ježiš povedal, keď išiel k Lazarovmu hrobu, ja som vzkriesenia život. Ten, kto verí vo mňa, aj keby bol mŕtvý, predsa bude žiť. A ktokoľvek, kto žije a verí vo mňa, nezomrie na veky. Verí vo mňa. Nie o mne, ale vo mňa. Je v ňom a tak verí. Ak zostanete vo mne a moje slová vo vás, v ňom veríme. O, dúfam, že Duch Svätý to dostáva rovno do vás. No, vy ste malé stádečko. To je dôvod, prečo som sa počas týždňa modlil a prosil Boha a zvolil som túto tému, aby som vám ukázal, kde stojíme. Veriť v ňom. Nemôžete veriť v ňom, až kým do neho nevojdete. Alebo on nevojde do vás. Potom veríte v ňom. Potom máte večný život. Veríte o ňom, až kým nepríjmete večný život. Potom večný život je Boží život vo vás. Potom veríte v ňom. Vy vo mne a ja vo vás. Aby mohli byť jedno, Otče, ako sme ty a ja jedno. Boh v Kristovi. Kristus v cirkvi. Rozumiete? Tak ako sme my jedno, tak budú oni jedno. Ako potom môžete byť jedno, ak zostanete vo mne a moje slova vo vás? Rozumiete? Zostať. Moje slova vo vás. Potom si proste, čo chcete. Lebo to viac nie ste vy. To je slovo, ktoré je vo vás. A slovo je Boh. No, slovo Božie je meč. List Židom 4. kapitola tak hovorí. List Židom 4.12. No, to je meč. A meč je úplne nečinný, ak nie je použitý pomocou ruky alebo moci. A to, ale je potrebná ruka, aby držala meč. A ruka, ktorá je potrebná, aby držala tento meč, to je ruka viery. No, tá ruka viery záleží na tom, aká je silná. Táto ruka viery môže byť silná len natoľko, aby presekla malý otvor cez temnosť a povedala, som spasený skrze vieru. To je veľké preseknutie. Ale potom, ak je tá ruka, ktorá narába tým mečom, silná len do určitej miery, tak tá miera je všetko, čo môže vysekať. Ale ak je to silná ruka, preseká sa rovno cez všetko, čo tam diabol môže položiť a spôsobí, že každé Božie zasľúbenie zažiarí v moci jeho vzkriesenia. Ak je to silná ruka viery, ni zázrakov, Ježiš Kristus, ten istý včera, dnes i na veky, preseká si svoju cestu. Záleží na moci tej ruky, ktorá drží ten meč. A ten meč je veľmi ostrý. V liste Židom 4 je povedané, je to ostrejšie ako dvojsečný meč, ktorý reže aj pri vchádzaní, aj pri vychádzaní. A preniká až do špiku kosti a do kĺbov a rozpoznáva myšlienky srdca. Ide to poza to telesné. Preniká do duchovnej sféry a berie myšlienky srdca a zjavuje ich. Duch Boží. Slovo Božie. Nuž. To slovo tam bude sekať, ak ním narába dostatočne silná ruka, aby ním udrela. Ono nájde svoje miesto a vyseká každé zasľúbenie a dávam ho, ak máte len dostatočne silnú ruku, v ktorej ho držíte. Ten meč, zodvihnite ho v ruke viery.
Pevne to uchopte. Držte si ho a kráčajte pred tvár nepriateľa. Ako môže ten neobrezaný nepriateľ vôbec obstáť v prítomnosti večného Boha? A tak vezmite ten meč slova a každé zasľúbenie vám patrí. Zodvihnite ho v silnej ruke viery. Kráčajte vpred. Ak potrebujete uzdravenie, vysekajte ho so slovom. Ježiš Kristus, ten istý včera, dnes i na veky. Ak potrebujete spasenie, každé zasľúbenie v Biblii je vaše. Ono tam leží a Satan sa ho snaží ukryť. Ale vezmite ten meč a prebite sa cez temnosť, až kým nezažiari na vašu dušu svetlo Božie a vy budete mať zasľúbenie. On to vykoná. Adam, on bol časťou, či vlastne Eva bola časťou Adama. Ona bola telom z jeho tela a kosťou z jeho kosti. A to je to, čím je správne zjednotenie. To je to, čím je správne zjednotenie cirkvi. Duch z jeho ducha. Slovo z jeho slov. Nikdy sa neodchyluje od slova. Skutočný, pravdivý veriaci, on nebude robiť kompromis na žiadnom slove. Pamätajte, to bolo len jedno slovo, na ktorom Eva urobila kompromis. Jedno slovo. Ale skutočný veriaci nebude robiť kompromis na žiadnom slove. To bude držať meč viery. Lepšie povedané, vo viere meč slova a nárokovať si každé božské zasľúbenie, ktoré Boh dal. To je ono. Oni boli Božími vzormi pre nás. Či máme byť. Oni stále prítomní, nikdy nezlyhávajúci. Keď hovorili, Boh odpovedal. Denne na nich dozeral. Večer, keď sa ukladali na spánok, On na nich dozeral. Cez deň ich viedol, krmil ich, miloval ich, zhováral sa s nimi neustále po celý čas. Oni boli na Boží obraz a Boh bol v nich. To je to, čo tvorí obecenstvo. To je to, čo tvorí jednotu. To je Boh vo svojej cirkvi. To je jednota. Mohlo by byť mnoho povedané, mám mnoho miest, do ktorých môžem bojsť. Zjednotený s ním. To je večný život. A ten jediný spôsob, ako sa s ním môžeme zjednotiť, je pristúpiť ku každému kúsku jeho slova. To je pravda. Vziať každé zasľúbenie a veriť tomu. No, Eva bola zjednotená, až kým neporušila jedno slovo, alebo nezapochybovala o jednom slove, že je pravdou. To ju oddelilo. Každé slovo. Človek nebude žiť na samom chlebe, ale skrze každé slovo. Takže môžeme byť v Bohu zjednotení, pretože Adam a Eva pred úpadkom, pred neverou v slovo, boli vzorom toho, čo my môžeme byť. V ňom. Byť s ním zjednotený. To je život. Byť od neho oddelený, to je smrť. No keď dodržiavame jeho prikázania, vieme, že robíme chyby. Ale nemusíte sa na to pozerať. To nie sú vaše chyby, pretože vždy ich budete mať. Ale vidíte, to je dodržiavanie jeho pravidiel. Nasledovať to, čo on povedal, že treba robiť. Zakopnutia a pády s tým nemajú dočinenia ani jednu vec. Skutočný, pravdivý služobník, ak zakopne, on sa znovu postaví. Ak sa kolíše, Boh ho ťahne rovno späť na cestu, pokiaľ koná svoje povinnosti. Ale ak je pomimo svojho postu povinností, Boh mu nie je zaviazaný. Ale tak dlho, ako je na poste svojich povinností, Boh je mu zaviazaný. Lebo vie, že on je len muž alebo žena. On je také osobe zaviazaný tak dlho, ako sú na poste povinností. Nuž, cirkev je teraz zasnúbená s Kristom kvôli svadbe. Svadba sa ešte neudiala, bude to na Barankovej svadobnej hostine. A tak vidíme, že cirkev je teraz zasnúbená, ako je muž zasnúbený so svojou ženou. A čo robí, kým sú zasnúbení?
On jej udeluje všetky druhy veci, posiela jej darčeky, spôsobuje, aby sa cítila dobre. Nuž, to je to, čo robí Kristus pre svoju cirkev. On nám posiela dary ducha. Ako potom môžete byť zasnúbení, keď zapierate, že tie dary existujú? To sú samotné dôkazy lásky. Je to Boží znak pre cirkev. Ježiš tak povedal, tieto znamenia budú nasledovať tých, ktorí veria. Nuž, držte tieto veci v mysli. Cirkev musí veriť každému slovu, každému zasľúbeniu, každej ote a nárokujú si to pre seba a cvičia sa v tom. Ak by som bol zasnúbený s nejakým dievčaťom a bol by som slobodný muž a poslal by som jej niečo, zásnubný prsteň, a ona by ho nenosila, potom to ukazuje, že ona mi neverí. Ona sa nechce stať mojou nevestou. Ak Kristus posiela svoje cirkvi dary, ktoré zasľúbil, a tí ľudia ich odmietajú a hovoria, že to nie je tak, potom nechcú byť Kristovou nevestou. Sú zasnúbení s nejakým iným milencom a nie s Kristom, ženichom. A tak skutočná cirkev sa drží zasľúbení, drží sa všetkého a príjma dary, ktoré Boh posiela. V poriadku. Nuž, prvé ľudské bytosti sa oddelili od obecenstva, v ktorom verili Bohu tým, že spochybnili jeho slovo a počúvali diablovo klamstvo. No, to je prvá vec, ktorá rozdelila túto nádhernú jednotu. Hľadte teraz. Adam a Eva v pozícii, kde nikdy nemali zomrieť. V pozícii, kde nikdy nemali zostarnúť. Nikdy nemali byť chorí. Nikdy nemali mať trápenie. Poviete, istotne by som si prial, aby som mohol na tom tak byť. Dovolte mi, mám pre vás novinku. Ste v takej istej pozícii. Boh umiestňuje do toho každé stvorenie na zemi. Do tej istej pozície. Aká bola tá dohoda? Ak budete zachovávať moje slova, ak moje slovo, ak ho budete zachovávať, veriť mu a konať podľa neho. Ale hneď, ako Eva zapochybovala, odobrala jedno slovo z toho, čo povedal Boh, to rozlámalo obecenstvo v tej veľkej jednote. A v tej minúte, kedy cirkev neverí ktorémukoľvek jednému slovu z Božej Biblie, umiestňuje to niekam inám, potom rozlamujú to nádherné obecenstvo, ktoré je im ponúkané a sú oddelení. Ako náhle to urobila, v jej ľudskej bytosti sa usadila smrť. Nielen v jej ľudskej bytosti, ale aj v jej duchovnej bytosti. V tej minúte, keď vyjadrila pochybnosť, rozlámala vzťah s Bohom. A žiaden človek nemôže uveriť, tuto je, žiaden muž, žiadna žena nemôžu uveriť diablovej lži skôr, až kým prv nezačnú pochybovať o Božej pravde. Nikto nemôže uveriť diablovému klamstvu skôr, až kým prv nezačne pochybovať o Božej pravde. A tak vidíte Evu, Adama, kde nás to dnes ráno stavia. Teraz sa vážne zamyslíme, pretože potom to sa už viac nebudeme môcť zamyslieť. Potom, keď tento smrteľný život skončí. Teraz je čas vášho zamýšľania. Nemôžete si vybrať po tomto. Musíte si vybrať teraz, lebo toto je deň výberu, keď robíte svoje rozhodnutie. No, ona, jedno slovo, nie celé desatoro, iba jedno slovo, ona spochybnila Boha, pretože jej to bolo predstavené v takom svetle, že to slovo bolo diskutabilné. Božie slovo nemôže byť spochybňované. On myslel presne to, čo povedal. Ale ona o tom pochybovala. Pretože tak jej to bolo predstavené.
Ó, Boh to istotne tak nemyslel. Ale on to tak myslel. Boh tak myslí každé slovo, ktoré hovorí. A ono nepotrebuje žiaden osobný výklad. Je to presne tak, ako to povedal. Dobre, poviete, ako vieš, že Biblia je v poriadku? Verím, že môj Boh sprevádzal túto Bibliu. On stráži svoje slovo. On vedel, že v posledných dňoch povstanú ateisti a neveriaci, tak na to dával pozor. To je presne tak, ako to Boh myslel. Takýmto spôsobom je to teraz pre nás. No musíme tomu veriť. Stačí z neho odobrať jedno slovo a strácame naše obecenstvo. Odchádzame do smrti, do večného oddelenia od Boha, práve tak, ako to urobili Adam a Eva. Musíme veriť Božej pravde. Dovolte mi znova to objasniť. Nepochybujte o žiadnom slove v Božej Biblii. Ale nehovorte len, áno, verím tomu. Hovoríte, ale? Nie, tam nie je žiadne ale. Keď tomu veríte, tak to príjmete. Ak to kladiete na Boh a hovoríte, no, moja cirkev tomu takto neverí. Potom neveríte, že to je Božie slovo. A kráčate preč pod takým istým odsúdením, pod akým odišla Eva. Oddelili ste sa od toho večného, zatiaľ čo ste mali šancu byť s ním zjednotení. No pamätajte, to nemôže byť spochybnené, pretože to bolo jedno slovo, ktoré v Božom slove. A teraz, ak tam mal Boh len zo pár slov, ktoré museli ľudia poslúchať, a z tých pár slov, keď jedno z nich bolo zle vyložené, to spôsobilo smrť. Pozrite sa na slová, ktoré máme dnes. Rozumiete? Musíme prijať každé jedno z nich, držať sa ich a vojsť do nich, ako to zasľúbenie od Boha. A pravá manželka Boha to bude robiť. Tá skutočne zadaná, zasnúbená. Nuž, dúfam, že tieto malé veci idú teraz hlboko dole a tak ich môžeme uchytiť. Čo bola tá prvá vec, ktorá spôsobila, že Eva neverila Božiemu slovu? Bolo to kvôli tomu, že Satan jej zasľúbil viac múdrosti. Budete múdri. No, vidíte, ľudská rasa sa stále po niečom naťahuje. A Eva sa naťahovala po väčšej múdrosti. Nuž, zastavme sa len na chvíľu. Či to nie je stav dnešného sveta? Chcú viac múdrosti, lepšie triedy, vyššie vzdelané. Chcú niečo, čo je odlišné. Väčšiu múdrosť. To je to, čo chcela Eva. Ale dovolte mi povedať tiež toto. Neexistuje žiadna múdrosť, ktorá môže prevýšiť tú Božiu. A jednako je to v tak pokornej forme, že to ľudia míňajú. Satan, ako som mnohokrát hovoril, on sa leskne, ale evanjelium žiari. Ó, je dosť veľký rozdiel medzi lesknutím a žiarením. Hollywood sa leskne, ale cirkev žiari s mocou a láskou Božou. Hollywood sa leskne. To je veľký rozdiel medzi lesknutím a žiarením. Nechceme sa lesknúť. My chceme žiariť. Dnes je veľmi zlé pomyslieť na to, ale cirkvi sa snažia opierať o svoje vlastné porozumenie. Takisto, ako to urobila Eva. Ona si myslela, pretože jej to bolo tak predstavené, vyzeralo to tak skutočne. Ó, neprehliadnite to. Vyzeralo to tak skutočne. Niečo, čo by mohlo byť pridané do toho, čo povedal Boh. Vyzeralo to tak, že bude mať niečo, že Boh jej nepovedal presne, ako ďaleko môže ísť. Boh jej nedal hraničnú čiaru, ako ju ustanovil moru a ono ju nemôže prekročiť, pretože Mesiac na to dáva pozor. Ona si myslela, že Satan má veľa v hlave, ako to hovorievame. Že stále bude môcť byť v jednote s Bohom a ešte bude bystrejšia. Bude mať lepšie vzdelanie. Ale Boh jej dal presne toľko, koľko potrebovala. A on dal cirkvi to isté.
To nie je skomolenina zo seminára, alebo niečo, čo ľudia povedia, alebo prekrútia na biblickej škole. Ale to je presne to, čo je napísané a tak hovorí Pán. Nemôžete to zmeniť. Ale cirkvi sa opierajú o svoje vlastné porozumenie. Oni si myslia, že to je možno, že to je niečo, čo stojí na nich. A to je práve tá zvodná vec. Musím sa tu na chvíľu zastaviť. Celý svet je založený na tom. Celá ekonomia tohto národa je založená na falošnej predstave. Poviem vám o sebe krátky vtip. Nie je to vtip. Ale viete, všetci z nás milujeme svoje manželky. Alebo by sme mali. A pred nejakým časom som sa tu na západe díval na program, bolo to dávno, asi pred 3 rokmi. A v mojej izbe raz ráno, keď som vstal, a v tej izbe bol televízor. A pomyslel som si, vyzerá, že bude zlé počasie. A pomyslel som si, no, o 8 majú byť správy. Mal som malú príručku, tam písali, o koľkej sú správy. Zapol som správy a keď som počúval správy, potom som si všimol, že uprostred spravodajstva to stopli, aby urobili reklamu nejakému tovaru, nejakému čistiacemu prostriedku. A ten človek povedal, nemusíte viac umývať váš riad, dámy. Jediná vec, ktorú urobíte, je, že ho strčíte rovno do vody a necháte ho tam pár minút vložený, vytiahnete ho a položíte ho na odkvapkávaciu dosku a všetko je umyté. Pomyslel som si, keď prídem domov, budem hrdina. Zapísal som si, ako sa to volá, tento určitý výrobok. Povedal som si, poviem mojej žene, pozri sa, čo dokážem. A tak som šiel a kúpil som flaštičku toho prostriedku a vystriekal som to všetko do vody. Povedal som jej, že to za ňu poumývam a ona nech pokračuje v upratovaní domu. Tak som vzal detské taniere a zmietol som z nich omrvinky a tak ďalej, boli polepené od vajca a vložil som ich do vody a pár minút som to tam nechal, vybral som ich von a položil tam. Bolo na nich presne toľko vajca, ako keď som ich tam vložil. Vidíte, stratil som, moja žena vo mňa vtedy stratila dôveru. Vidíte, prečo tento národ dovoluje, aby boli ľudia oklamaní? To by nemalo byť dovolené, aby to takto vraveli. To by malo byť protizákonné. Ako moderná reklama na cigarety. Čo za hamba. S plnou záťažou a bez kašla. A všetko také. No to by nemalo byť dovolené. Čo to robí? Klame. V každej jednej z nich je smrť. V pití whisky je smrť. Znásilnenie. Vražda. Šialenstvo. Vo vnútri fľašky. Ale jednako sme dovolili, aby sa to umiestnilo do našich programov a reklamovalo sa to sloganom, ako napríklad tak utopil starý otec. Viac radosti zo života. Určité druhy pivových nápojov a alkoholu. Čo to je? To je klamanie. To je kladenie niečoho pred verejnosť, aby sa tým sami zabili. A my sme povolili, aby to robili. A dovolte, že to vezmem z druhej strany. A cirkvi, skrze ľuďmi vytvorené dogmy, ľuďmi vytvorené vyznania, predstavujú ľuďom niečo veľké a oni za tým idú a to je smrť. Žiadna cirkev neočistí tvoju dušu. Žiadne vyznanie nedokáže očistiť tvoju dušu. Tvoju dušu môže očistiť iba krv Ježiša Krista. Boží liek. On je dokázaný. Tak to je skrátka falošné. Ale ľudia sa spoliehajú na porozumenie múdrych. A skrze to zomierajú. A dnes sa ľudia spoliehajú na porozumenie vyznaní a denominácií a milióny končia svoju cestu ako prasatá na bitúnku v bezodnej jame pekla. Čo za hanba to je? Máme zakázané spoliehať sa na naše vlastné porozumenia. Nemôžeme sa o to pokúšať. Poviete, nemala by byť rada ľudí schopnejšia o tom povedať viac než jedna osoba? Nie, ak tá jedna osoba hovorí slovo Božie. Raz tam bolo 400 prorokov, ktorí vystúpili pred 2 kráľov a spoliehali sa na svoje vlastné porozumenie.
Ale bol tam jeden, ktorý zostal so slovom Božím a dokázalo sa, že mal pravdu. Micheáš. To záleží na tom, či to je slovo Božie. Čokoľvek, čo je v protiklade so slovom, je zlé. Smeruje to do smrti. Žiadna múdrosť nemôže prevýšiť múdrosť Božiu. On je najchytrejší zo všetkých chytrých. On je fontána. On je ten jediný zdroj múdrosti. Každé ľudské slovo, okrem toho Božieho, je bláznostvom a klamstvom, ak je v protiklade s Božím slovom. No ak ten človek hovorí Božie slovo, potom to už viac nie je ľudské slovo. To je Božie slovo. Rozumiete? Nie je to ľudské porozumenie. Satán vám nasľubuje všetky rôzne zasľúbenia, ale nemá nič, čo by vám mohol dať. Pretože on nemá nič. On nemá žiadne spasenie. Čo je to Satan? Čokoľvek, čo je v protiklade so slovom. On nemá spasenie. On nemá svetlo. Jeho kráľovstvom je tma. Koniec toho je smrť. Satanovým kráľovstvom je smrť a tma. Brat Branham, zopakuj to znova. Čo je to Satanovo kráľovstvo? Všetko, čo je v protiklade so slovom Božím. No, to seká. Ale je čas osekávania. Rozumiete? Nejaká vetva, strom musí byť orezaný, aby niesol ovocie. Je ten čas. Všetko, čo je v protiklade s Božími nariadeniami, so slovom Božím, nie je Boh. Čo to je? Čo je hriech? Prevrátená spravodlivosť. Čo je smrť? Prevrátený život. Čo je kráľovstvo Satana? Čokoľvek, čo ustanovuje niečo, čo zaujíma miesto slova. Čokoľvek. Akékoľvek učenie. Jedno slovo. Len jedno slovo. Môžete veriť každý kúsok. Eva verila každému kúsku z toho. Až na to jedno slovo. To jedno slovo úplne stačilo, že neverila. To jedno slovo úplne postačí ku tomu, že nebudeš veriť. No už, poďme sa na to pozrieť. Ten jediný spôsob, ako zostať v božskom obecenstve, bol zachovať to slovo. Boh povedal, budeš robiť toto, toto nebudeš robiť. Budeš robiť toto a môžeš robiť toto a robiť toto, ale toto nerob. No ona neposlúchla len jeden maličký kúsok prikázania a to odštartovalo celú tú vec. Každé hladné dieťa, ktoré kedy bolo na svete, ono tu bolo preto, že ona toto urobila. Spôsobila každú smrteľnú bolesť, každý smútok, každý žial. Práve vtedy to spôsobila. Čo za strašná vec, neveriť Božiemu slovu. Každá osoba, ktorá vzdychá v bolestiach každej smrti, ktorá kedy bola alebo bude, ona to práve vtedy spôsobila. Každé malé nemanželské dieťa, ona to práve vtedy spôsobila. Každé dieťa narodené mimo manželstva, každý hriech, ktorý bol kedy spáchaný, ona to zapríčinila práve tam tým, že dovtedy zachovávala každé slovo až tu na to jedno malé miesto, nad ktorým uvažovala. Ona jednoducho, ona to neignorovala, poznala to, ale skrátka bola uvedená do pokušenia, aby urobila niečo lepšie, pretože jej bolo zasľúbené, že budú ľuďmi na vyššej úrovni, že budú mať lepšiu múdrosť, že budú o tom vedieť viac, ak to urobí. Naši kazatelia majú lepšie vzdelanie, máme vyššiu úroveň. Na svete nie sú žiadni ľudia na vyššej úrovni než tí, ktorí zachovávajú Božie slovo. To sú tí najlepší. To je jediná kategória, na ktorú sa Boh díva. Len chvíľu a možno nám Boh dovolí do toho vojsť. Jeho kráľovstvo nemôže zasľúbiť nič okrem smrti. To je všetko, čo má. On je autorom smrti. Môže zasľúbiť lži, pretože on je otcom lží. Nemôže vám dať život. Nemôže vám dať nebo. Nemá žiadne nebo, ktoré by vám mohol dať. Zamyslite sa nad tým. Jedno slovo, ktoré spôsobuje, že neveríte Bohu, tým, že počúvate zasľúbenie diabla alebo jeho mašinérie. Jedno slovo vás posiela do trápenia. Takto to začalo. A ak Boh vo svojom milosrdenstve, ktoré on má, poslal na zem túto masu pekla a to prinieslo malé, hladujúce deti, všetky druhy utrpení, ľudí umierajúcich hladom a smrť na zemi, kvôli jednému slovu na začiatku,
Či to nemohol prehliadnúť a zachovať svet od toho, aby nemal celú túto masu utrpenia? Či to nemohol urobiť? Potom, ak vtedy neprepáčil jedno slovo a vedel, že takéto budú dôsledky, okoľko viac neprepáči jedno slovo tam, kde budú trpieť sami tí jednotlivci, ktorí neveria. Premýšľajte o tom. To je strašná vec. Nuž, keď Adam a Eva počuli diablovú lož, ten svätý obraz Boží ich opustil. Ich obecenstvo s Bohom bolo rozbité. Ich obecenstvo jednoty s Bohom zostalo rozbité. V tej minúte, keď počuli diablovú lož, to rozbilo ich obecenstvo. A v tej minúte, keď vypočúvnete diablovú lož, to rozbije vaše obecenstvo. To je práve tá minúta, kedy odchádzate z prítomnosti Božej, ako to urobila ona. To je vtedy, keď nevezmete Božie slovo presne tak, ako ono je. Pozrite sa teraz. Chcem sa vás niečo opýtať. Všetci vieme, že existuje Boh. A ak je Boh so svojím slovom taký bezchybný a taký rezolutný, že bude súdiť ľudí podľa svojho slova, potom musí niekde zachovať slovo, podľa ktorého bude súdiť ľudí. Táto Biblia je tou vecou. Nezabúdajte na to. Biblia je tým, podľa čoho bude Boh súdiť ľudí, lebo v Zjavení 22 je povedané, ten, kto z toho odoberie jedno slovo, alebo pridá do toho jedno slovo. Vidíte, nielen hovoriť, no, chodím do zboru. Verím Boha. No každý diabol v pekle v neho verí. Každý z nich je nábožný. Každý jeden. Ale stačí len jedno slovo a to hneď tam rozbíja obecenstvo. Reťaz nie je silnejšia, ako je najslabší článok. A tam, kde je vaša slabosť v nevere v Božie slovo, to je miesto, kde chcete vložiť nový článok, ktorý bude silný spolu s ostatnými. Ak veríte, že Ježiš Kristus zachraňuje, potom tam musíte vložiť článok, ktorý verí, že On uzdravuje. Ak veríte, že On bol, musíte veriť, že On je. Halelúja. Ak veríte, že On bol a v neistote premýšľate, či On je, ten článok sa roztrhne. Potom ste stratení. Rozumiete, čo tým myslím? Je to ostré, je to tvrdé, ale je to pravda. Musíte mu veriť. Každému slovu. Všetkému, čo povedal. Nuž, poviete, no, brat Branham, čo s týmito denomináciami? No, teraz počúvajte. Ak sú s týmto slovom, v poriadku. Ale ak zapierajú to slovo, potom to nie je v poriadku, to je znova diabol. Rozumiete? Čo s touto takou a takou cirkvou? Neviem, čo s tou cirkvou. Jediná vec, o ktorej viem, je toto slovo. No, ako budete veriť cirkvi, keď je 900 a niečo rôznych denominácií a každá jedna hovorí, naša denominácia má úplnú pravdu. No, kam by ste chceli ísť? Musíte niečomu veriť. No, poviete, verím metodistom, baptistom, presbyteriánom, luteránom, letničným, katolíkom, čokoľvek to je. Vy veríte tej organizácii, ak je ona v protiklade so slovom, robíte to isté, čo urobila Eva. Presne tak. Robíte presne to isté, čo urobila ona. Beriete Božie slovo a robíte... No, sem chodí lepšia trieda ľudí. Je to väčšia budova. Oni sú chytrejší ľudia. To s tým nemá nič spoločné. Satan bol o mnoho chytrejší ako Eva. Ona ani nebola v obraze. Ale ona nemala byť chytrá. Ona mala byť poslušná. My nemáme byť chytrí. Ježiš povedal, že deti tohto sveta, alebo kráľovstva tohto sveta, sú o mnoho chytrejšie, deti temnoty, ako deti svetla. Sme prirovnaní k ovciam. Ovce sa ani nedokážu sami viesť. Oni musia mať pastiera. Boh nás nechce chytrých. On chce, aby sme sa spoliehali na jeho rozumnosť. Amen. Len tam, kam on vedie. Amen. Vidíte ten obraz? Nespoliehajte sa na vašu vlastnú rozumnosť. Príslovia 5.3. Nespoliehajte sa na vašu vlastnú rozumnosť. Spoliehajte sa na jeho rozumnosť. Nezáleží na tom, ako protichodne to vyzerá, aké veľké vyzerajú tie jasné svetlá tu vonku. Nevenujte tomu žiadnu pozornosť. Len spoliehajte na jeho rozumnosť. Čo on povedal, to je pravda. No, jednota v obecenstve medzi Bohom a jeho deťmi bola rozbitá v tej minúte, keď neuverila jednému malému odstavcu. Jednému malému Božiemu slovu. Každý, kto to chápe, povedzte amen. Nie Biblii.
poviete, vôbec neverím Biblii. Verím polovicu z nej. Ona musela veriť všetkému z toho, každému kúsku. Nie len to, ale zostala rozbitá aj jednota medzi manželom a manželkou. Neverím, že nejaké manželstvo môže byť tým, čím má byť, bez jednoty medzi manželom a manželkou a Bohom. To je pravda. Oni privedú na svet deti a urobia z nich nemanželské deti. Dajú im cigarety, whisky, hrajú pred ich očami karty, pijú pred nimi alkohol. Nezáleží na tom, ako sú verní svojim manželským sľubom, to je sexuálne, to je telesné. Ale tam vnútri je duch, ten duch hriešného otca a mami. Nezáleží na tom, aký sú oddaní svojim deťom, vyjde to na zlé. No, poviete, poznám mužov a ženy, ktorí to svoje deti neučili a pritom neboli kresťanmi. Práve to, že ich nevedú ku Kristovi, bola tá najhoršia vec, ktorú kedy mohli okrem iných urobiť. Neviesť ich ku Kristovi. Rozumiete? Tak bez toho nemôžete mať správnu jednotu. Obecenstvo je rozbité. Potom, ako náhle bolo rozbité obecenstvo medzi Adamom a Evou, ako náhle bolo rozbité ich obecenstvo medzi Bohom a nimi, potom bolo rozbité ich obecenstvo medzi nimi navzájom. Počúvajte. Kedykoľvek nejaký zbor rozbíja svoje obecenstvo, aby sa dostal do organizácie, obecenstvo veriacich je rozbité. Máme veriť jedným srdcom, jednou mysľou a byť v súlade. To je stav, v ktorom boli predtým, ako vôbec bola utvorená jednota na deň letníc. Jedno srdce, jedna myseľ a v súlade. A keď vráte cirkev do organizácie, budete v tom mať všetky druhy úlomkov. Pretože niektoré z tých detí, ktoré sa v tom nachádzajú, oni budú veriť Boha. Budú sa držať veci, ktorá je správna. A tí ostatní pôjdu iným smerom. Takže nemáte žiadne obecenstvo. Áno. Čo? Jej myslenie sa zmenilo. O áno, jej myslenie sa zmenilo. Jej obecenstvo s jej manželom nebolo v poriadku. Začali hádzať vinu jeden na druhého. Vidíte? Jej myslenie sa skutočne zmenilo. Prečo? Mala v sebe život diabla. Presne tak. Ako náhle neuverila Božiemu slovu, prijala život diabla, pretože prijala jeho náuku. Môžem to rovno tú silnosť zdôrazniť, ale je to na páske. Som si istý, že to rozumiete. Zbor. Ona neuverila Božiemu slovu a to ju odlúčilo od Boha. Pretože hneď potom v nej bol život diabla. Ona uverila jeho klamstvu. On povedal, toto ovocie je dobré. A jedla to ovocie spolu s ním. Je to tak. Nezadržím to.